Bratia a sestry, môžeme si otvoriť na začiatok naše Biblie. V zjavení Jána. Zjavenie 2 a budeme čítať od 1. po 7. verš. Môžete ostať sedieť. Anielovi cirkevného zboru Efeského napíš. Toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd a chodí uprostred 7 zlatých svietnikov. Poznám tvoje skutky, prácu i trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých. Skúšal si ľudí, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia a nie sú. A poznal si, že sú luhári. Si trpezlivý, znášal si mnoho pre moje meno a neustal si. Mám však proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Spamätaj sa, odkiaľ si odpadol, kajaj sa a rob prvotné skutky. Ak nie, prídem na teba, pohnem tvojim svietnikom z miesta, ak sa nebudeš kajať. Ale to jedno máš, že nenávidíš skutky Mikulášencov, ktoré aj ja nenávidím. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Kto zvíťazí, tomu dám jesť zo stromu života, ktorý je v raji Božom. Ešte sa skloňme k modlitbe. Drahý Pane Ježišu, Ty si vyslovil tieto slova. A ďakujem Ti, že Ty si ich vyslovil aj pre nás. Nie len pre ten zbor v Efeze. Pane, otvor naše srdcia a uši, aby sme jasne mohli počuť každý jeden z nás osobne, čo nám chceš povedať. Aby sme lepšie dokázali žiť na Tvoju slávu, aby sme ťa dokázali milovať stále viac. Lebo vlastne o tom je náš život ako kresťana, aby sme teba milovali a aplikovali to do každej jednej oblasti nášho života. Tak mi prosím ťa pomôž komunikovať tieto tvoje pravdy v tvojej moci, Pane, aby to bolo živé a nie len nejaká litera, Pane. Amen. Drahí bratia a sestry, chcel by som dnes začať sériu kázni na pánove posolstva do siedmých cirkevných zborov zo zjavenia Jána. A toto bude prvý. Pán tieto zbory povzbudzuje, chváli, napomína, ale aj karhá. A verím tomu, že každý jeden z nás sa budeme môcť nájsť v niektorých z týchto posolstiev, alebo v niektorom z týchto posolstiev. A možno niektoré budú až prekvapivo identické s našim zborom, alebo s našim životom. A postupne to uvidíme, ako pán k nám bude hovoriť. Týchto 7 zborov, ku ktorým Ján píše, alebo ku ktorým sám pán Ježiš posiela tieto posolstva, boli reálne cirkevné zbory koncom 1. storočia v Malej Ázii. Ale pánovo posolstvo pre nich je dôležité aj pre cirkev dnes. Nie len pre nich, ale aj pre nás. Prvým zborom zo 7 je zbor v Efeze. Takže túto dnešnú kázeň som nazval takto. Posolstvo do Efeskej cirkvi. Návrat k prvej láske. A chcel by som hovoriť o veciach, ktoré sa do určitej miery týkajú každého jedného z nás, čo sme tu. A ak sa v tom, čo budem hovoriť, čo len trošku nájdete, tak ja verím tomu, že pán chce v týchto veciach, v našich životoch jednať a chce spôsobiť zmenu. Hej. Otázne je, či mu dovolíme, aby k nám hovoril. A poviem viac vecí z rôznych uhlov pohľadu, ale modlím sa, moja taká nádej je, aby sa nám podarilo zachytiť aspoň podstatu toho, čo k nám Boh chce povedať skrze tieto svoje slova, skrze toto posolstvo. Tak sa môžeme spoločne pozrieť na ten prvý verš. Anielovi cirkevného zboru Efeského napíš. Toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd a chodí uprostred 7 zlatých svietnikov. Všimneme si hneď túto vec. Komu toto
posolstvo vlastne hovorí. Anielovi cirkevného zboru efeského alebo v Efezách. A aniel je tu myslený nie skutočný aniel, ale posol alebo ochranca toho zboru. Buď starší alebo pastier toho zboru. A pán Ježiš tu hovorí, že on sám, Ježiš, je ten, ktorý pevne vo svojej dlani drží 7 hviezd. A nedrží len 7 zlatých svietnikov, ale aj 7 hviezd, čo sú práve tí predstavitelia, hej, tí vodcovia tých cirkevných zborov. On nevládne len nad tými cirkvami a nad tými ľuďmi, ktorí tam sú, ale aj nad tými, čo ich vedú. Ako veľmi sú vedúci zboru závislí na Božom požehnaní. Prosím, modlite sa aj za nás, aj za mňa, za staršovstvo. Číslo 7, že prečo 7 tých 7 zlatých svietníkov a 7 hviezd. Číslo 7 je taktiež číslom plnosti. Hej? Čo znamená, že sa to týka všetkých cirkevných zborov, a to aj dnešných, aj toho nášho. Je nádherné si uvedomiť, že ich pevne vo svojich rukách drží. Vo svojej pravici. Hej? A čo nám tým vlastne pán chce ukázať? Že pevne ich drží. Nás drží. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto mi ich nevytrhne z ruky. Jan 10:28. A chce nám povedať, že len u ňho a nikde inde budeme absolútne v bezpečí. Keď ideme k nemu, je našim útočiskom. Ale podstata je ísť k nemu. Že on je ten, ktorý je pánom nad cirkvou, ktorý nad ňou nie len vládne ako pán, ale je zároveň aj jej ochrancom. Ďalej hovorí, že chodí, prechádza sa medzi tými zlatými svietnikmi. Chodí pomedzi. Pán Ježiš sa prechádzal pomedzi zlaté tieto svietniky, čiže cirkevné zbory v prvom storočí, a prechádza sa aj dnes. A on vidí každý, aj ten najmenší detail toho, čím prechádzajú. Alebo čo by vlastne potrebovali. Ak máš pocit, že o tebe pán nevie, spomeň si na toto slovo. Že on sa prechádza pomedzi nás. Vidí nás a vie o všetkom, čím prechádzame. Toto je úžasná vec si uvedomiť. Plus, že nás drží pevne vo svojich rukách. Môžeme sa pozrieť ďalej do 2. a 3. verša. Ježiš povie toto. Poznám tvoje skutky, prácu i trpezlivosť a že nemôžeš zniesť zlých. Skúšal si ľudí, ktorí hovoria o sebe, že sú apoštolovia a nie sú, a poznal si, že sú luhári, klamári. Si trpezlivý, znášal si mnoho pre moje meno a neustal si. Pán Ježiš tu chváli tento zbor za to, ako sa chopili svojich kresťanských povinností. Títo kresťania boli očividne veľmi zbožní. A môžeme vidieť, že pilne pracovali v rôznych službách. Napríklad vidíme, že ľudia v tomto zbore dokonca trpezlivo znášali aj prenasledovanie a obstáli. Jedna napríklad služba je to, že sa odvracali od falošného učenia, čo pán chváli. No Boh, ktorý skúma srdcia ľudí, vidí aj to, že ich láska voči nemu samému vychladla. Čiže môžeme tam vidieť, že poznám tvoje skutky, prácu, námahu, kopa vecí sa tam diala. Ale pán vidí do srdca týmto ľuďom a vidí to, že jeho teda láska tohto ľudu k nemu samému postupne vychladla. A toto je kľúčové. Tak by som teraz chcel, aby sa celá naša pozornosť upriamila na ten 4. verš. Mám však proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Pán Ježiš tu efeským kresťanom hovorí niečo veľmi vážne. Vyjadruje svoj smútok nad tým, keď jeho draho vykúpený ľud
stráca vrúcnosť lásky ku svojmu spasiteľovi. A ten ich s láskou napomína a varuje taktiež. Na začiatku ich chválil, ale Pán Ježiš je zároveň pravdou a pravda musí povedať aj to, čo je zlé. Hej? Niekedy to je ťažké, ale Pán Ježiš hovorí aj ťažké veci. Čiže Pán Ježiš ich napomína, varuje, že my tiež môžeme konať množstvo zbožných skutkov a rozsudzovať falošných učiteľov alebo apoštolov, tak ako Efeský zbor, a mať dokonale čisté učenie, o čo sa snažíme a budeme sa snažiť aj v tomto zbore, lebo je to neskutočne dôležité. A môžeme byť zapojení hoci aj v 10 službách naraz a napriek tomu nemusíme mať lásku ku svojmu spasiteľovi a pánovi. Môžeme to robiť všetko zo samotnej povinnosti a tradície a pritom nemilovať pána. Myslím si, že naša služba, akákoľvek služba, v ktorej stojíme, sa od vášne k nemu nedá oddeliť. Kvôli ilustrácii si predstavme nejakého evangelistu, ktorý sa postaví v strede nejakého mesta na námestí a spustí úplne nudnú a monotónnu reč o akomsi historickom Ježišovi, ktorého kedysi poznal, ale už nemá k nemu žiadny citový a nejakýkoľvek vzťah. Bola by jeho služba efektívna? Ľudia okolo vás pozorujú, či to, o čom im hovoríte, je aj vaše srdce plné. Či vaše srdce je plné lásky k pánovi, alebo len ústa. Je možné, že toto vychladnutie sa stáva realitou aj v dnešnej cirkvi, nielen v Efeskej. A ešte osobnejšie, obávam sa, že sa to môže stávať realitou aj v našich vlastných životoch. Niektorí ľudia, a myslím si, že ich je dosť, by mohli namietať takúto vec, že veď my vlastne nepotrebujeme prvú lásku, my potrebujeme vyzretú lásku. Uf, ako by len vyzerala naša liturgia, ak by tu pobehovali ľudia zamilovaní do Ježiša. Prišli by sme o všetky svoje prevzácne tradície. Ale ja vám poviem jedno také tajomstvo. Ježiš hľadá práve takýchto bláznov, ktorí by urobili čokoľvek, ak by ich o to ich pán požiadal. Takže naozaj vyzretá láska? Len škoda, že tá vyzretá láska je často už len prázdne náboženstvo, kresťanstvo bez akýchkoľvek emócií. Ja by som navrhoval takéto riešenie, nie vyzretú lásku. Že potrebujeme stáť v prvej láske, a to celý náš život, a byť v nej spevnený poznaním pravdy Božieho slova a jeho aplikovaním do každej oblasti nášho života. Lebo toto je to, čo novoobráteným, znovuzrodeným a zapáleným zvyčajne chýba. Hej? Majú síce zapálenosť a nemajú takmer žiadne poznanie. A často narobia veľa hlúpostí. Hej? Na druhej strane mám skúsenosť, že starší kresťania majú množstvo múdrosti, množstvo skúseností, ale takmer žiadnu zapálenosť. Potrebujeme tieto dve veci spojiť. Uvedomme si, že ak by práve takáto láska, akú Pán Ježiš tu hovorí, nebola potrebná, tá prvá láska, prečo by potom Pán Ježiš vytýkal Efeskému zboru to, že sa od nej vzdialili alebo od nej odišli? Keď som nad týmito vecami už dávnejšie premýšľal, moja manželka Ivka mi povedala takúto vec. Uvedom si, alebo pozri sa, koľko rozvodov je okolo 50% rozvodovosť na Slovensku. Ale koľko rozvodov by bolo, ak by sa ľudia, manželia, neustále milovali tou prvou láskou? Vtedy som si uvedomil, že možno ani jeden. A vieme, že Pavol viackrát vo svojich listoch dáva do súvislosti, do súvisu vzťah Krista a cirkvi so vzťahom manžela s manželkou. Chcel by som uviesť
chcel by som vám uviesť takúto analógiu. Keď sa dvaja manželia vezmú a žijú spolu, povedzme 10, 20 alebo aj 50 rokov, a pokiaľ v centre ich manželstva nie je Boh ako nevyčerpateľný zdroj ich vzájomnej lásky, ich vzťah postupne chladne a akákoľvek náklonnosť, ktorá tam kedysi na začiatku bola, sa vytratí. Stane sa to vlastne manželstvo zo zotrvačnosti. Že OK, tak sme manželia, ostaneme manželia, nejdeme sa rozviesť, aj keď už k sebe nič necítim. Zamyslíme sa nad tým, že prečo je tomu tak. Vezmeme si z tohto ponaučenie do kresťanského života. Nie je to práve kvôli tomu, že sa jeden pre druhého stali takou rutinou, niečím bežným, nezaujímavým, možno nie tak pekným ako na začiatku, nie tak príťažlivým a hovoria, veď na tom mojom manželovi alebo manželke už vlastne nič nie je zaujímavé. Ja už všetko na ňom poznám, už všetko viem. Ale chcem vám povedať, že nie je tomu tak, pokiaľ ide o Krista a vzťahu, nášho vzťahu k nemu. Hĺbka nádhery Kristovej osobnosti je absolútne nekonečná, nevyčerpateľná. A keď toto Boží ľud prestáva vidieť, jeho láska k Ježišovi jednoducho chladne. Ak on je neobmedzene nádherný, hodnotný, tak to, že ja to nedokážem vidieť, mi poukazuje na to, že niečo so mnou nie je v poriadku. Že som sa dostal na miesto, odkiaľ sa musím pohnúť. Musí sa niečo stať. Jednoducho, keď to nevidím, môj zrak musel byť zakalený niečím, čo mi znemožňuje vidieť jeho hodnotu a jeho krásu. Tak sa pýtam, čo s tým, keď sme sa už teda dostali do tohto stavu. Toto je aj varovanie pre tých, aby sa, ktorí sú v prvej láske, alebo sa k nej vrátili, aby opäť nesklzli. Ale čo s tým, ak sme sa už do toho dostali? Pán ťa na základe 5. verša neodsudzuje, no varuje ťa a volá ťa späť. A som presvedčený, že mnohí z vás túžite pána nasledovať lepšie a túžite sa vrátiť tam, kde ste kedysi boli. Ale ako si sa to postupne vytratilo a hovoríte takéto niečo? Možno. Ja tak veľmi chcem, ale chýba mi motivácia. Snažil som sa byť dobrým kresťanom. Modlil som sa, ale zdá sa, že Boh mi je tak ďaleko. Čítam si slovo, ale ako si ku mne už nehovorí. Stále zlyhávam v tom a v tom istom hriechu. Točím sa dookola a ja vlastne viem, čo by som mal robiť, ale chýba mi motivácia k tomu. Niečo, čo by ma nakoplo do toho. Čiže, brat, sestra, chcem ti povedať, ak ti chýba motivácia, tak si predstavme takúto jednu ilustráciu, ktorú občas zvyknem používať. Mama ide pokojne po obchode so svojim malým dieťaťom a v tom dieťa, všetko je ticho, všetko je pokojne, ale v tom dieťa zazrie svoju obľúbenú sladkosť niekde na regáli. Čo sa stane? Okamžite ju chce mať. Nestará sa absolútne o nič iné, len to, aby ju malo a to hneď. Nič iné to dieťa v tom momente nezaujíma. Ale predtým, ako ju zahliadlo túto sladkosť, ju vôbec nezaujímalo. Teda tá sladkosť ho vôbec nezaujímala. Tak aj ty potrebuješ zazrieť aspoň záblesk Kristovej hodnoty a slávy a vtedy okamžite zanecháš veci tohto sveta, ktoré si ťa, hoci aj po 10, 20, 50 rokoch kresťanského života obmotali okolo prsta, získali si ťa. A vtedy, keď to zahľadneš, tak budeš schopný vyznávať spolu s apoštolom Pavlom. A iste aj pokladám všetko za stratu, za smeti, pre nekonečne vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho pána, pre ktorého som všetko stratil,
všetko pokladám za smeti, aby som Krista získal. Filipským 3:8. Keď sa ti to podarí zahliadnúť, všetko telesné, všetko svetské a hriešné zrazu prestane mať moc v tvojom živote. Všetko vybledne a opäť ti zažiari Kristus. My potrebujeme čerstvé zjavenie jeho tváre, jeho osobnosti, svetosti, pretože všeobecne ako ľudia máme tendenciu zabudnúť na to, čo je najdôležitejšie. Keď to najdôležitejšie nemáme neustále pred očami, začneme sa venovať veciam, ktoré z pohľadu večnosti nemajú žiadny význam. A to je dôvod, prečo čerstvé, a toto počerkujem, zjavenie jeho tváre potrebujeme rovnako ako človek blúdiaci 2 dni po púšti bez vody. Ak si myslíme, že sa dá žiť so zážitkou minulosti, tak to vôbec nie je pravda. A to je to, že potrebujeme niečo čerstvé, každodenné. U každého boli tie také vonkajšie prejavy prvej lásky iné, ale v srdci sme mali všetci tú istú vec, spoločnú, že Ježiš mi je všetkým. Ježiš je mocný. Je to môj poklad, ktorý som našiel a oplatí sa mi všetko obetovať a všetko pre neho opustiť. A niektorí sme plakali od šťastia, od radosti, keď sme spoznali jeho lásku, jeho kríž. A pýtam sa teda, čo sa stalo s týmto nadšením v našich srdciach? Ak tu sedíš a prežívaš takúto lásku k Pánovi Ježišovi, alebo si sa k nej znovu navrátil, sláva Bohu za to. Ja nehovorím, že každý z nás, čo sme tu, máme s týmto problém. Ale ak stojíš, hľaď, aby si nepadol, hovorí písmo. Ale verím, že sme tu aj takí, ktorí mali vo svojom živote obdobie alebo majú vo svojom živote obdobie, kedy zlyhali na plné čiare a odišli niekam ďaleko. Ktorých niekdajšia vášeň konať Božiu vôľu sa zmenila v náboženstvo. Lebo toto je možné. Tento text o tom vyslovene hovorí, že toto je možné. A vrúcny každodenný vzťah s Bohom sa stal neosobným a vlažným. Je dôležité pripomenúť, že prvá láska ku Kristovi nie je výsostne o emóciách. A toto môže byť oslobodzujúce pre niekoho. Nie je to vyslovene na prvom mieste o emóciách. Aj keď tie do toho určite patria. Prvá láska je o tom, či ho, jeho ako osobu máme na prvom mieste v našich životoch. Vzťah s ním, jeho vôľu, jeho zámery s našimi životmi. Či to máme naozaj na prvom mieste. A Pán mi už dávnejšie ukázal, že prvá láska mnohých a vrátane aj mňa vychladla z veľkej časti preto, že sme zbohatli duchom. Zbohatli duchom. A je možné, že rovnaký dôvod môžu mať aj niektorí z vás. V Evanjeliu podľa Matúša v 5. kapitole a 3. verši čítame toto. Blahoslavený chudobný duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Čiže jeden z dôvodov môže byť to, že sme zbohatli duchom. A čo to znamená? Toto blahoslavenstvo je prvé z 9 blahoslavenstiev, ktoré tam Pán Ježiš menuje. A ja som presvedčený o tom, že Pán Ježiš ho nepovedal ako prvé náhodou. Že mal na to špeciálny dôvod. Takýto si myslím. Ak sa niekto stal skutočným kresťanom, tak je to preto, že niekde úplne na začiatku mu Boh ukázal svoju biedu a to ho viedlo do chudoby duchom. Takýto duchom chudobný človek si uvedomil, že všetky snahy riadiť svoj život zlyhali. Že vlastným úsilím nemá na to, aby viedol skutočne radostný a naplnený život a že je tak skazený a tak biedný, že nemá žiadnu šancu sa jednoducho dostať do neba. Toto je človek chudobný duchom. Toto je človek, ktorý si dobre uvedomuje, že prichádza nahý, s prázdnymi rukami pred Boha. A tento biedný a slabý, môžeme povedať skrachovanec,
vidí svoju jedinú nádej na záchranu v mocnom Kristovi. Keď sa vrhne do jeho náručia a spozná jeho prijatie a lásku, jeho srdce zrazu zahorí spätnou zájomnou láskou k tomu, kto mu daroval večný život. Bratia, sestry, ak to už nie je to, čo to kedysi bývalo, čo predtým v našom duchovnom živote, je dosť možné, že sme sklzli z tejto chudoby duchom, že ten človek chudobný duchom je naozaj, nemá šaty, nemá jedlo, nemá nič, ale spolieha sa jedine na Krista. Že je možné, že sme z tejto chudoby duchom sklzli do stavu, kedy Ježiša vedome alebo podvedome nepovažujeme za niekoho, na kom stojí celý náš život. A vtedy sme zbohatli duchom. Ako ľudia žijúci v hriešnom tele, s hriešnou mysľou, máme tendenciu, ako si zabúdať na to, kým sme boli predtým, ako nás Božia milosť zmenila. Takýto náš postoj nevyhnutne vedie k uvlažnosti. Takže zatiaľ tu máme také dve veci. Potrebu zahliadnúť Krista v jeho sláve a navrátiť sa ku chudobe duchom. A môžeme ísť ďalej do 5. verša. Tam čítame toto. Spamätaj sa, odkiaľ si odpadol. Kajaj sa a rob prvotné skutky. Ak nie, prídem na teba, pohnem tvojim svietnikom z miesta, ak sa nebudeš kajať. A toto sú veľmi také prísne slova pána Ježiša. Ale nie je úžasné, že akokoľvek prísne náš pán svoj ľud napomína a karha, vždy zároveň prichádza s posolstvom nádeje. Ako keby im hovoril, áno, viem, že ma už až tak nemilujete, ako kedysi, a už pre vás neznamenám to, čo na začiatku, ale existuje cesta von. Aj keď si taký biedný, slabý, špinavý a vlážny, máš ešte šancu. A chcel by som sa venovať tomu chvíľu, čo to znamená konať prvotné skutky. Ježiš tu udáva dve veci. Spamätanie sa, alebo spomenutie si, a prvotné skutky ako riešenie straty prvej lásky. Všimnime si to. Tieto dve veci tam udáva. Aké sú to vlastne skutky? A chcel by som, aby sme každý sám pre seba porozmýšľali o tom, aké boli tie naše prvotné skutky. A navrhujem živo si spomenúť a vrátiť sa na miesto, kde sme tie skutky začali konať. A to je práve pod krížom v centre našej spásy. Tam sme začali konať tie prvotné skutky. Tam naše srdce zahorelo láskou k nášmu pánovi a spasiteľovi. Jednak je to pod krížom a niekomu môže pomôcť vrátiť sa aj fyzicky na to miesto, kde spoznal pána. Ale ostaneme pri tomto kríži. Mám pocit, že my, evanjelikáli a najmä teológovia, dokážeme o kríži mnoho hovoriť, ale je niečo úplne iné o ňom rozmýšľať na intelektuálnej úrovni a je niečo úplne iné možno v slzách a na kolenách vo viere pod ním kľačať a premýšľať, pane, čo sa tu vlastne stalo. A niektorí by jazda mohli povedať, domnievam sa, a ja už o kríži všetko viem, ale absolútne nie, nevieš. Lebo ako povedal jeden kazateľ takúto vec. Môžeš vedieť niečo, ale nie všetko. Celú večnosť budeme spoznávať slávu a múdrosť Evanjelia Kristovho, teda kríža. Bratia a sestry, na tomto mieste bola zjavená tá najväčšia láska, aká existuje v tomto vesmíre. A to nás v dojati musí viesť k opätovaniu tejto lásky. My ho milujeme, pretože on prvý miloval nás. Prvý list Jánov, 4. kapitola, 19. A čím viac poznávame a zažívame jeho lásku k nám, tým viac ho my milujeme.
Neexistuje miesto ani spôsob, kde by si sa mohol cítiť viac milovaný alebo milovaná, ako je vo viere pod krížom Pána Ježiša. Takže tu máme slovo spomeň si, odkiaľ si odpadol. Rozpamätaj sa. A ďalej máme výzvu čiň pokánie. Kajaj sa. Z čoho má takýto človek, ktorý sa vzdialil od prvej lásky, činiť pokánie? Jednak z akéhokoľvek hriechu, ktorý začal mať moc v živote tohto človeka. To je tiež možné. Pretože hriech, akýkoľvek, stavia hrádzu medzi nami a našim Pánom. Ak tam sú nevyznané a neriešené veci, nebudeme schopní priblížiť sa k nemu tak, ako by sme mali. Takže tento človek potrebuje činiť pokánie nielen z akéhokoľvek hriechu vo svojom živote, ale potrebuje činiť pokánie aj z prázdnej zbožnosti. Lebo toto je ten problém, ktorý bol v tej efeskej cirkvi. To znamená z navonok zbožne vyzerajúcich skutkov, ale úplne bez skutočnej viery a dôvery v Boha. Je to tvárnosť pobožnosti, ktorej moc však zapreli. 2. Timoteovi 3.5. A tento efeský zbor bol zrejme plný takýchto ľudí. Pán hovorí vážnu výstrahu. Ak sa nebudeš kajať, tak pohnem tvojim svietnikom z miesta. To znamená, že spôsobí zánik tohto zboru. Nemyslím tohto, ale konkrétne tomu efeskému hovorí. Pohnem s tvojim svietnikom z miesta. Je v podstate veľmi zaujímavé si uvedomiť, že Pán radšej zruší taký zbor, ako by mal existovať plný takejto zbožnosti bez lásky k Pánovi. Čiže radšej by ho zrušil. Lebo aké svedectvo to vlastne prináša aj voči svetu? Radšej nech ten zbor ani neexistuje. Čo nám ešte môže pomôcť vrátiť sa tam, odkiaľ sme odpadli, ak sme odpadli? Ak. Asi budete so mnou súhlasiť, ak poviem, že každý jeden vzťah, každé priateľstvo si vyžaduje čas. Každý jeden vzťah. Potrebuje to čas. Keď sa chceme s niekým stať priateľmi, tak si to vyžaduje čas. Jednak potrebujeme čas na to, aby sme toho človeka bližšie spoznali. A keď ho aj spoznáme, chce to znovu len čas, aby sa to priateľstvo upevnilo. Ak sa chceme vrátiť k prvej láske, potrebujeme si oddeliť čas o samote s Bohom a rozjímať nad pravdami Božieho slova. Nemôžeme poznať Ježiša a tešiť sa z neho, ale ak s ním netrávime kvalitný čas, nie hociaký čas, ale kvalitný čas, môžeme si síce odfajknúť naše denné stíšenie pred Bohom, našu dennú modlitbu, ale pokiaľ to nebude o tom, že aj Boh k nám hovoril, nie len my k nemu, tak aký to bude mať význam? A v Lukášovi 9.28 alebo v Markovi 6.46 čítame, že on sám sa chodil modlievať každý deň k svojmu otcovi. Mal čas možno niekoľkých hodín, kedy bol tam len on a jeho otec. A my sme povolaní ho napodobňovať vo všetkom. Prvý list Jána 2.6 hovorí, kto hovorí, že zostáva v ňom, má aj sám žiť tak, ako žil on. Chcete vidieť, ako vyzerá model skutočného kresťanského života, dokonalého, tak študujte Ježišov život v evanjeliách. A mocou Ducha Svätého to budete môcť uplatňovať aj do svojich vlastných životov. Nie je všetko hneď, ale je to proces. Pre niektorých z vás to možno znamená vypustiť polovicu vašich aktivít, aby ste mohli byť o samote s Bohom. Niektorí z vás budú musieť zaviesť radikálne obmedzenia na internete, čo dvakrát tak platí pre mňa. Viete, ja nechcem prísť na koniec svojho života, pozrieť sa späť a povedať, hnal som sa za blbosťami. Premárnil som tento svoj život. Na to, aby sme sa s Bohom stretli v modlitbe, sa potrebujeme taktiež stíšiť. A to je aj spojitosť s tým kvalitným časom
stráveným s Bohom. Potrebujeme sa stíšiť. Lebo všade okolo nás je ruch. A špeciálne v dnešnej dobe. Odíďte do samoty a buďte s Bohom mimo ruchu tohto sveta, len vy a On. Niektorí z vás si potrebujú jednoducho vypnúť svoj mobilný telefón a odísť do prírody. Jeden kazateľ raz povedal takúto vec. Nemôžeme mať hlboké zážitky s Bohom, alebo zážitky Boha, ako napríklad John Wesley, alebo Jonathan Edwards, alebo George Whitefield a iní, ak nebudeme robiť to, čo robili oni. A to rozjímať o Kristovi, o jeho živote, o jeho diele, o jeho vzkriesení, o jeho pôsobení dnes. A rozjímať o ňom, to nie je len nejaká letmá myšlienka o ňom. A zistil som, že čím viac času trávim v modlitbe o samote s Bohom a čím viac ho hľadám a nad ním premýšľam, tým viacej ho poznám. A čím viac ho poznám, tým viac ho začínam milovať. Hľadajte jeho tvár. On nám zasľúbil, že ho nájdeme, ak ho budeme hľadať celým svojim srdcom. A to bolo aj posolstvo tej mojej poslednej kázne na tomto mieste. Ak sa môj ľud, ktorý je volaný môjim menom, pokorí, bude sa modliť a bude hľadať moju tvár a odvráti sa od svojich zlých ciest, vtedy vypočujem, odpustím, uzdravím. Na konci tohto posolstva máme veľké povzbudenie, potom keď to čítame, ten 7. verš hlavne, máme veľké povzbudenie a motiváciu pre všetkých, ktorí sa rozhodnú navrátiť sa do prvej lásky. Môžeme sa pozrieť na ten 7. verš. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Kto zvíťazí, tomu dám jesť zo stromu života, ktorý je v raji Božom. A toto je úžasná motivácia, úžasné povzbudenie pre nás všetkých. Byť s ním na veky. A bratia a sestry, z istotou príde deň, kedy sa postavíme pred Boží trón. Každý jeden z nás. A čo sa mňa týka, opäť spomínam, hovorím, že ja nechcem, aby sa mi Pán Ježiš priamo pozrel do očí, lebo budeme sa mu pozerať každý z nás do očí. A aby povedal niečo takéto. Štefan, bol si zanepráznený mnohými vecami. A tak veľa som ťa chcel naučiť a povedať ti, ale ty si jednoducho nemal na to čas. Tvoj vzťah ku mne bol len chladný. A to je dôvod, prečo si sa aj hanbil za moje evanjelium. Toto nechcem, aby som nikdy počul. Poslednú dobu si vo svojom živote stále viac a viac uvedomujem, že je o nás vedený boj. Je tak veľa vecí vo svete, ktoré nám chcú zabrániť v tom, aby sme si Krista cenili nadovšetko. A je to možno hlavne humanistické prostredie v škole, práci, v médiách, v našom okolí, ktoré masírujú len to naše ego, to ľudské, humanistické ego a pridávajú mu kyslík. No my sme povolaní zomrieť sebe samému a umenšovať sa z tohto dôvodu, aby bola vyvýšená hodnota niekoho, kto je toho naozaj hoden. Amen. Nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a udelí ti pokoj. Amen.